Čaute všetci, vítajte u ďalšieho videa a dneska si zahráme znova Doors, musím nájsť. Skúsim ho dohrať, budem sa snažiť zo všetkých síl, akože, ale neviem, či to dohrám, akože uvidím. Takže ja sa idem takto prepojiť, dúfam, to bude rýchlo, hlavne, že tam mi bude dariť, lebo jak tu prebiehol ten nový update ešte niekedy a tá figura, alebo na 50-ke, tak máte nové knihovne, tak trošku to je ťažšie tam. Na začiatok si kúpim asi baterku, takže tak idem si rýchlo pre kľúčik, potom hrám na mojom ovládači, aby sa mi lepšie hralo, nech nemusím foťukať do telefónu, keď keď sa mi podarí, tak skúsim aj si zastreamovať. Uvidíme, nesľubujem nič, ale väčšie pravdepodobnosti, že budem môcť. Takže tam bude stream asi hodinový dvoj, to je jedno. A tam si keď tak zahráme pár hier, potom do popisku dám, že jak sa volá môj Roblox účet a môžete si ma potom pridať. Prvých 50 si pridám z vás a potom keď tak znova niekedy si pridám aj viacej, ak chcete potom. Takže teraz jak vydám toto video a toto dám do popisku, to je môj účet Robloxovi, tak potom keď uvidím friend requesty 50, tak si všetkých pridám a ostatných si keď tak pridám v ďalšom videu alebo aj na streame budem si pridávať. Na streame bude asi pravdepodobne tiež v popisku môj Roblox účet a toto potom si ma pridajte a to je, vrátime sa k tomu Dorsu. No, zatiaľ som na dveri 10, akože preto som nenatočil video kvôli tomu, že mi skolaboval telefón a môj druhý je slabý jak neviem sa vyjadrovať. Takže som musel tento telefón dať na chvíľku do opravy a potom som zistil, že mám trošku odpalenú baterku kvôli tomu natáčania, tak dúfam, že teraz sa mi to znova nestane. Som si musel všetko dávať na novo, ale v podstate, keď mám e-mail na mojom kanále, tak v pohode mám všetko furt. A Scratch. Ale dobre, pomaly sa otáčam XD. Neviem, prečo mám niekedy také lagy, kvôli tomu sa že horúci, lebo ešte som zahral Girl Garden na chvíľku. Potom budem streamovať aj z toho Summer eventu, jak bude potom, takže potom aj ide Rush. Do prdele. No, to sa nám moc nepodarilo. Dobre, dám sa ešte jedno hro, nechce nie také krátke. Potom do komentára napíšte, že čo si vám zahrať na budúce. Ja si to keď tak zahrám a tento raz, som predtým hovoril, tak toto si zahrám aj s niekým. Môžeme tu byť slabizej kokati? 12? Neviem. Keď tak ja vás pozvem, lebo práve server a tí, čo sa dostanú do toho výťahu, tak tí pôjdu so mnou hrať. Bude viacej kol, takže nemusíte sa bať, keby ste tam neboli. A začínam od znova. Takže tu beriem kľúč 1. Rýchlo idem. Ja skúsim taký speedrun, sa dá povedať. Ale najlepšie, keby pridalo do Dorsu, že keby niekto chcípol, alebo proste, že by sa niekto líbol, že ho líbne internet, že má niekto low PC, takže by pridali, že jak máte ten kód vedľa nastavenia, takže toto by, jak sa to volá, by tam dali na spawn, že aby ste sa mohli napojiť späť, ale by ste boli asi chcípnutí, ale to je jedno. Hlavne, že by ste tu boli a mohli by ste sa kúkať na svojho kamoša, že ako hrá aspoň niečo a zapalovač. Na koľko tých som už v dverách, nevidím, ukáž. 7. Prečo mám také lagy? Takže to je asi všetko. Skúste teraz sa venovať tomu Dorsu a potom keď tak, jak som hovoril ten friend request. A potom, sme už na dveri 11,
moc sa mi dneska nedarí, ak ste predtým videli to prvé kolo. A ja keď sa snažím tie videá proste zeditovať ich, neviem prečo, ale proste keď to tam nastavím tak, aby mi to dal iba jednu časť, tak mi to dá, aby mi to celé video od začiatku až do konca proste, takže ja nemôžem, takže ja si musím vždycky niečo takto vymyslieť, nejaké veci, aby som to hovoril, aby som to nemusel strihať, lebo proste sa mi to nejako nedá. Ja akože niekedy zistím prečo, ale zatiaľ to musí byť takto. Dúfam, to nevadí, keď tak niekedy to nejako opravím a môžem aj si toto strihať video, takže to, kde je ten kľúčiš? Koľko tých sme? 13. Alebo koľko, nepamätám. Baterka do baterky. Ďalšia baterka do baterky. To samé baterky do baterky, ježišmaria. To by mohol byť ten kľúč už. Lení, super. Takže bude v týchto dverách, si myslím. Ešte tu aj svieti na modro. Ja si pamätám, že keď som prvýkrát hral Doors s mojím kamošom, tak ten môj kamoš, on si so mňa robil takú srandu, že keď sa mi tu objaví ten scratch v noci, že sa musíte otočiť a kúknúť na neho, že ja že to mám točiť furt do kolečka, ale potom keď som kúkal nejaké YouTube, tak to som zistil, že sa musí dať kúknúť do kolečka sa otáčať. Takže aj Jaraš, to sa radšej zaskobám. Radím vás takto byť chvíľku hore, a potom keď bude v blízkosti, tak povedal zález, lebo tá skrinka ma môže vyhodiť počas toho, jak hráč ide. A lockpick, ten sa si nechal na stovku, čiže tam vôbec dostanem. Keby ten mikrofón bol až moc zahúčaný, tak prepáčte. Keď tak opravte aj komentáre, čo mám spraviť, čo je zlé. A zatiaľ hľadám páku. A pivo! Opijem sa. Takže ja idem cez šachtu. Hrám Among Us. Či tá páka tu není. Toto nové update to je také veľkánske, že neviem ani páku nájsť vždycky. Vždycky idem nejak na random a potom sa stratím a páka nikde. Toto je najhoršie. Potom môžete aj do komentárov napísať, či tento update je L alebo W. Uvidíme, že koľko tam bude toho viacej. A kde tá páka? Ježiš Kriste. What? Tak teraz som trošku... Tá páka tu nikde není, ale WTF. Aha, ona je tu. Ja som nemohol všimnúť, čo to je. Vždycky musím naradiť to modré svetlo. Mám zatiaľ 200 coinov. Jak som predtým hovoril o tom prvom videu, neviem, ako to mám povedať, ale ja si vymením skin, tak som si ho vymenil, lebo nechcem žiadne hejty do komentárov, lenže trošku som si nechal zlý skin, ten vždycky používam, keď hrám, neviem, Grove Garden alebo nejaké hry, kde nenatáčam. Asi budem používať tento, čo mám teraz, takže ten skin asi už nepoužijem, alebo neviem, a to je kľúč, som sa skôr nevšimol. Uvidíme podľa toho, jak to vyjde. Potom, jak bude 27. sa mi zdá, neviem, tak budú jedenkrát skúsim natočiť aj toto 2 videá za deň, jak sa mi podarí, lebo tedy nemusím nič robiť, takže tam budem asi trošku viac natáčať. Shorty som zatiaľ nenatočil, keď tak niekedy natočím, ale niekedy natočím. Ježiš, ambush, to sa mi môže stať iba na videu, ti hovorím. Akože viem ho dať, ale niekedy, keď nepočujem zvuk, že by išiel, tak som prdeli. No, to ste počuli. Ja neviem prečo, ale vždycky, keď to do toho ambusha, tak to on pôjde. Ja sa neviem, ale ja sa furt trasím, jak... Dobre, to...
Ja som myslel, že už nejde, keď som nepočul zvuk. Dobre, takže asi v tomto videu to asi nedohráme. Snažil som sa zo všetkých. Takže keď tak na budúcom videu zajtra asi, tak to už dohráme. Sľubujem vám. To už dohráme. Tak zatiaľ čaute všetci.